prvú májovú sobotu bola v Trenčianskych Tepliciach oficiálne otvorená tohtoročná kúpeľná sezóna. Symbolicky odštartoval príchod alegorického vozu a vystúpenie folklórneho súboru Inovec. Milovníkov ruskej kultúry potešila i ruská speváčka Irina Leonová. Otvorenie tohtoročnej kúpeľnej sezóny v Trenčianskych Tepliciach sa nieslo v znamení hudby a tanca. Hneď na úvod prítomných na kúpeľnom námestí milo prekvapil alegorický sprievod a chytľavá melódia slovenských ľudových piesní. Potom sa k slovu dostali už tí najpovolanejší, aby oficiálne dali zelenú ďalšej kúpeľnej sezóne. Na otvorenie sezóny pripravili v duchu Slovensko-Ruskom, nakoľko sme presne pred týždňom odštartovali nový projekt Festival ruskej kultúry, keďže sme chceli túto kultúru opäť približiť aj tej mladšej generácii, keďže tá staršia generácia to už zažila. A pre tú staršiu generáciu, ktorá navštevuje kúpeľa, to bude zase taká pripomienka, také niečo nové a blízke. Takže sme sa rozhodli, že keďže prebieha tento festival, že tu robíme v takom štýle, aby sa predstavila aj slovenská kultúra, aj ruská kultúra. Zároveň sme prvýkrát zapojili strednú odbornú školu do otvorenia kúpeľnej sezóny v Ruske v rámci toho, aby urobili taký alegorický sprievod, to znamená ozdobili autá, tiež to bolo v téme Rusko-Slovensko. A vlastne aj tie vystúpenia, ktoré budú prebiehať v rámci otvorenia kúpeľnej sezóny, budú v tomto charaktere. Ako po iné roky sa návštevníci Trenčianskych Teplíc môžu počas kúpeľnej sezóny tešiť na bohatý sprievodný program. Kúpeľný program počas tej kúpeľnej sezóny v podstate pozostáva z jednej strany z tradičných podujatí, ktoré vždy bývajú, tak jedno z tých vyvrcholení je samozrejme Art Mill Fest, medzinárodný filmový festival, ktorý vždy je lákadlom pre mnohých ľudí. A potom sú to určite vystúpenia v rámci hudobného leta a teším sa najmä na tie otvorené koncerty, ktoré budú priamo tu na kúpeľnom námestí, pretože sa tu tak vytvorí taká naozaj kúpeľná atmosféra s množstvom ľudí, ktorí sú tu na terasách, sedia, korzujú na námestí po pešej zóne a to vždy tak človeka napĺňa takým uspokojením, že ľudia sa tu radi a sa tu bavia. Už začiatkom roka sme spustili v spolupráci s primátorom mesta Trenčianske Teplice, so starostami v rámci mikroregiónu Teplička a s ostatnými okolitými primátormi akciu projekt Kúpeľa v regióne. To znamená, že všetci návštevníci, ktorí bývajú v tých mestách, si môžu využiť a vyskúšať naše a navštíviť naše termálne kúpeľné bazény za polovičné ceny so zľavami. Takže tento projekt bol veľmi úspešný, toto už beží a zároveň budeme aj na jeseň opakovať, pretože ľudia majú o ňo veľký záujem. Prvé podujatie, ktoré je spojené s novou kúpeľnou sezónou, je spomínaný Festival ruskej kultúry. V rámci neho na kúpeľnom námestí 1. májovú sobotu vystúpila aj celosvetovo uznávaná ruská speváčka Irina Leonová. My s udovoľstvom prijali toto predloženie. Pozvanie do Trenčianskych Teplíc sme prijali s veľkou radosťou. Pre divákov sme pripravili vystúpenie, v ktorom odznejú balady a staré ruské piesne, ktoré sú dokonca už dnes v niektorých častiach Ruska neznáme. Nakoľko sme sa v Trenčianskych Tepliciach ocitli v predvečer oslav pravoslavnej Veľkej noci, zaspievame vám aj niekoľko duchovných piesní. Chcela by som poďakovať organizátorom festivalu aj všetkým ľuďom, ktorí si nás do Trenčianskych Teplíc prišli vypočuť. Toto mesto je krásne, vyžaruje pohodu, dobrého ducha a my sa tu cítime výborne. Preto sa pred všetkými skláňam pravou ruskou úctivou poklonou. Ďakujem.